Čaute, v dnešnom videjku si ukážeme, ako u nás v ateliéri nasvietiť green screen. Na to, aby ste vedeli pekne kľúčovať či už nejaké objekty alebo postavy. Hlavný základ na točenie na zelenom pozadí je rozdeliť si scénu na dva svetelné párky. A to na svetlá, ktoré vám nasvecujú priamo green screen a svetlá, ktoré vám nasvecujú postavu. Základom je, ako náhle vypnete portrétové svietenie, tak by sa nemalo nič zmeniť na green screene, žiadne svetelné podmienky. Preto treba mať rozdelené dva svetelné parky. Takže poďme si bližšie povedať o tom prvom svetelnom parku, ktorý nám nasvecuje green screen. Tu u nás v ateliéri používame 2 kW svetla, ktoré musia byť rovnako ďaleko od green screenu a najlepšie, čo najkolmejšie na green screenovú plochu. Musia byť aj rovnako vysoko. A určite je dobré si na ne dať zelené chromakej filtre. Uvidíte neskôršie, aký to je rozdiel. Porovnáme si bez filtrov s filtrami, ako vyzerá taký green screen. Ako hlavné, na čom netreba zabúdať pri týchto hlavných svetlách, ktoré nám nasvecujú green screen, je úplne si ich odspotovať, aby mali najširší lúč na ten green screen. A nasvietiť si rovnomerne jednu druhú stranu, aby ste to mali rovnomerne. A následne vyklapkovať, aby to naozaj išlo iba na green screen, aby sme nemali iné parazitné svetlo, ktoré by sa nám mohlo odrážať niekam do kamier. Zelené filtre, ktoré používame na svetlá, sú originál filtre Chroma Key od firmy Rosco, ktoré sme zakúpili vo firme Adam & Syn. Správne nasvietený green screen by mal vyzerať tak, že keď si do rúk zoberete jasomer, odmeráte každý bod vašej nasvietenej plochy, nemalo by vám na jasomere kolísať slona viac ako jedno číslo. Tak ako som spomínal, musíte si vždy ateliér rozdeliť na dva svetelné parky. Teraz sa porozprávame o tom, ktorým budete nasvecovať postavu alebo nejaký produkt. Ja osobne používam tento Octabox s voštinou. Voštinu tam dávame preto, aby sme si vedeli pekne korigovať svetlo priamo na osobu alebo na produkt, aby nám čo najmenej zasahoval na ten green screen. Je to samozrejme úplne na vás, ako si budete svietiť danú postavu alebo produkt. Je to čisto o tom, akú atmosféru potrebujete dostať do videa, a čo budete kľúčovať za danou postavou, či to bude tmavé pozadie, svetlé pozadie. Ja mám rád pri takých bežných kľúčovačkách nejakej osoby kontru. Je to svetlo zozadu, ktoré vám urobí pekný lem okolo osoby, pridá mi to takú hĺbku a to kľúčovanie sa mi potom oveľa viac páči. Samozrejme, že vy musíte dosiahnuť ten efekt, že aké je pozadie, tak cca také svetelné podmienky, alebo tiene aj, musíte dostať na osobu, aby to bolo uveriteľné. Ja som videl na toto jednu takú fintu. Ľudia to robili tak, že rozostávali si LED steny po bokoch aj z vrchu okolo green screenu a na ne púšťali footage, ktoré reálne budú nahrádzať green screen. Tým pádom ako tak dostávali podobné svetelné podmienky na tú osobu. Nezabúdajte na to, že základ je si dať postavu čo najviac od plátna, alebo teda objekt, aby sa neodrážala od neho zelená farba, aby ste vedeli pekne kľúčovať. Čiže maximálne, ako vám to priestor dovoluje, si dať objekt čo najďalej od zeleného plátna. Tak a dostali sme sa k samotnej kamere. Ak máte k dispozícii kameru, ktorá vie nahrávať do 10 bitu, určite odporúčam. A najlepšie na green screen je používať farebný profil REC 709. Je to kvôli tomu, že má najlineárnejšiu krivku oproti ostatným farebným profilom. A to je dobré na to, že máte najostrejší prechod medzi farbami a viete dobre oddeliť postavu od green screenu. A určite odporúčam ešte nejaký náhľadový monitor, ktorý vám vie zobrazovať RGB waveformy, kde si aj ukážeme, ako má vyzerať také dobré nasvietené zelené pozadie. Teraz môžeme vidieť RGB waveform na odpozorovacom monitore. Základom je dostať zelenú farbu čo najďalej od červenej a modrej a snažiť sa z nej urobiť čo najrovnejší pás. A ďalej tu môžete vidieť porovnanie waveformov, keď sú svetla bez zeleného filtra a so zeleným filtrom.
Teraz viete, ako správne svietiť green screen. Vidíme sa v našom ateliéri www.shdesign.sk.